Všetkým vám tu prítomným, dámy a páni, mladí priatelia, slovom všetci, ktorí ste toto horúce nedeľné odpoludnie vymedzili na to, že budete tráviť príjemné chvíle možno kdesi na brehoch Domaša, ale rozhodli ste sa prísť a stretnúť sa s priateľmi tu v rámci Dňa továrňanov v továrnom. Mám taký pocit, že už sa tak dobre všetci poznáme, že už si môžem dovoliť aj takéto pomaly trošku osobné vyznania. Ja si myslím, že podstatné je už len poďakovať za to, že vôbec sme sa za sporok stretli. Lebo sa pomaly dostávame po niektorí do veku, že sme šťastní, že áno, dožili sme sa ďalšieho roku. A možno práve by som chcela, aby ste tým, ktorí tu nie sú, odovzdali tento odkaz, aby možno všetky ostatné veci nechali bokom, pretože na budúci rok už nemusia stretnúť človeka, s ktorým by sa stretli možno tohto roku. A toto je asi zmyslom aj odkazom takýchto stretnutí a takýchto dní. Zadosť ste urobili duchovnú dopoludnia už v rámci slávnostnej svätej omše, no a teraz trošku urobme zadosť aj telu a duši po tej estetickej či inej stránke. Trošku si vyhoďme z kopítka, trošku sa rozveseľme, trošku si urobme ten deň krajším, pretože pred nami je naozaj pekný program, aj trošku folklóru, aj trošku modernej hudby, aj vtipný film, ktorý nás večer čaká. Takže nebudem predbiehať. Privítam ešte medzi nami vzácnych hostí, ktorí sa fakt rozhodli neopaľovať sa na brehoch Domaša, ale prísť a pozdraviť všetkých továrňanov. Takže veľmi srdečne vítam medzi nami dámu, v prvom rade prednostku okresného úradu pani Moniku Leškovú. Príjemný dobrý deň prajem. A teraz podľa protokolu, kto by mal byť prvý? Ja by som aj tak dala prednosť dámam. A čo keby sme privítali starostky, pani starostku z Benkoviec, aj pani starostku z Kazimíra. Krásny dobrý deň obidvom. Privítame pána starostu z Osedlisk. A nakoniec ako bombónik pána riaditeľa úradu práce, pána Mareka Barana. A okolo toho sa krúte, aby nám dohodil... Ale ja mám hlavia Gorgon. No, takže krúte sa okolo toho pána riaditeľa, aby vymyslel nejaký projekt, aby nám dohodil nejaký ľudí, pretože sa dostali do kamery. Super! Vypadla elektrika. Słuchajcie nas doma.
No človek mieni a okolnosti a Pán Boh menia, že vraj problém máme na stĺpe na vysokom napätí, tak neviem, či to opravíme alebo nie. Takže ideme v provizornom režime, ale nejako to snáď zvládneme. No, uvidíme, do akých krajností a do akých možností až pôjdeme. Ja sa chcem poďakovať našim dievčatám, našej speváckej skupine Tovarňanka, ale zvlášť sa chcem poďakovať tomuto človeku, pánu Štefanovi Holubovi, ktorý ich kedysi doprevádzal. Toto je už len vlastne taká alternatíva, pretože harmonikár, ktorý doprevádza naše dievčatá, ktorý tu sedí, pozdravujeme ho, pán Medved, zo zdravotných dôvodov ešte harmoniku zobrať nemôže. Určite je mu to veľmi ľúto, ale náš zlatý pán Holub aj napriek tomu, že je s určitými obmedzeniami, po zdravotnej mozgovej príhode neodoprel. To srdiečko je také naozaj zžité s tým folklórom a ja vám za toto všetko, pán Holub, za tie roky, keď ste tu boli, keď ste sprevádzali to 10 rokov vraj, to je úctyhodná doba. Chcem vám veľmi pekne poďakovať, popriať vám všetko dobré, pevné zdravie a aby vás už srdiečko netrapilo a aby ste dožili ďalšie roky v pokoji, radosti a zdraví v kruhu tých, ktorí vás majú radi. Veľký potlesk ešte raz pre tohoto človeka. Ďakujeme veľmi pekne. Takže príjemné sviatočné popoludnie, ctené dámy, vážení páni, vzácni hostia, milí rodáci, spoluobčania, tovarňania. Kolískou každého človeka je jeho rodný kraj. Miesto, kde sa narodil, kde prežil svoje detstvo, kde sa rodili jeho plány a sny do budúcnosti. Je to miesto, kde sa s láskou vracia, skúma a hodnotí premeny, ktoré vznikli z tvorivej práce predchádzajúcich generácií i terajších súčasníkov. Spomínali, dozvedeli sa o sebe i o svojom rodisku niečo nové, aby videli, čo sa za rok v našej obci zmenilo. Dnešné popoludnie nám ponúka možnosť opäť sa stretnúť so svojimi známymi, susedmi, priateľmi, bývalými spolužiakmi či spolupracovníkmi a zoznámiť sa aj s našimi novými spoluobčanmi. A dnes sa chcem poďakovať všetkým vám, ktorí ste pomohli a pomáhate pri zveľaďovaní našej obce. Ďakujem poslancom obecného zastupiteľstva, zamestnancom obecného úradu, spoločenským organizáciám v obci, ale aj všetkým vám, ktorí ste ochotní pomôcť, poradiť i priložiť ruku k dielu. Nezabúdajme, že naša obec bude peknou predovšetkým vďaka zdravým medziľudským vzťahom. Preto prosím, buďme k sebe žičliví. Povzbudzujme sa navzájom a tešme sa z každého úspechu, z každej maličkosti. Osud našej obce je závislý na nás, jej obyvateľoch. Len na nás záleží, aký si tu vybudujeme život. Vzťahy, okolité prostredie, ako si to všetko budeme zveľaďovať a chrániť. Aj kultúrny a spoločenský život je závislý od našej ochoty prekonať pohodlie a robiť pre ľudí a medzi ľudí hlavne ísť. Práve svojim osobným príkladom by sme mali k týmto hodnotám viesť aj svoje deti a vnúčatá, aby sa nestalo to, že o pár rokov tu v našej obci budeme žiť už len vedľa seba a nie spolu. Vážení prítomní, verím, že dnes spolu prežijeme príjemné popoludnie. Dúfam, že v tento deň aspoň na chvíľu zabudnete na svoje starosti, problémy či trápenia. Prajem vám, aby sme sa dnes spoločne zabavili, cítili sa dobre, ako jedna veľká tovarňanská rodina. Ešte raz všetkým príjemné popoludnie. No tak pani starostka poprosila, hádam, všetkých svätých, aby stali pri nás a aby nám tá elektrika nerobila ťažkosti a problémy, aby sme mohli pokračovať v programe, ktorý je určite krásny.
v 71. roku vznikol tento súbor, ale potom samozrejme, keď sa situácia menila od toho 96. účinkuje folklórny súbor Chemlon ako občianske združenie a poviem vám, určite ma poznáte, som z fachu, boli to veľmi ťažké roky, kedy tieto kolektívy museli prejsť na systém, aby si dokázali sami na seba zarobiť a vyfinancovať všetko, čo bolo treba v takomto kolektíve. Ale vidíte, že zrejme to bol silný kolektív, zrejme to bolo silné puto, zrejme tam boli fantastickí ľudia, ktorí dokázali všetko toto zvládnuť. A Chemlon má za sebou už viac ako 50 rokov úspešného účinkovania.
Vážení prítomní, možno trošku zbystrite pozornosť, len preto, že za 12 rokov existencie týchto slávností sa stalo dobrým zvykom stále vybrať spomedzi občanov tých, ktorí sa možno trošku viac ako tí druhí pričinili o rozvoj obce. My všetci veľmi dobre vieme, že je to naozaj o človeku, že je to o ľuďoch, že je to o ochote, že niekto hľadá výhovorky a niekto nechá všetku svoju prácu a príde, aby pomohol v budovaní spoločného diela, aby pomohol pri nejakom upratovaní alebo pri čomkoľvek, čo je v prospech akože celej obce. Ja si pamätám ešte možno na takú poznámku môjho bývalého šéfa, ktorý stále hovoril: vy 9-krát poviete, ako sa nedá, ale na raz, keby ste povedali, ako sa to dá. Takže presne je to o týchto ľuďoch, ktorí i dnes by mali byť spomedzi všetkých tovarňanov ocenení, a o tom, ktorí to budú, povie pani starostka Mižáková. Prejaviť spolupatričnosť k miestu, kde sme sa narodili alebo kde dlhodobo žijeme, k miestu, kde vyrastajú naše deti a vnúčatá, by malo byť samozrejmosťou. Už 12 rokov, teda pri príležitosti, ako povedala pani Anička Kdovinová, nášho Dňa tovarňanov, prejavujeme svoju úctu a obdiv ľuďom, ktorí tu žijú alebo žili a pre našu obec urobili veľa dobrého. Dovolte nám aj dnes poďakovať sa prostredníctvom odovzdania ceny obce továrne 3 našim obyvateľom, 1 dáme a 2 pánom. Naše prvé poďakovanie patrí obyvateľke našej obce, ktorá okrem toho, že sa v továrnom narodila, prežila tu celý svoj život, tu sa vydala, vychovala tu svoje deti, vnúčatá a už aj pravnúčatá, možno prežila i celú svoju pracovnú kariéru na jednom pracovisku, na našej základnej škole. Pani učiteľka, pani vychovávateľka Vierka Belániová, rodená Géciová. Dodnes ju tak všetci voláme. Dnes je to 54 rokov, dobre počujete, 54 rokov, keď nastúpila na svoje pracovisko v základnej škole ako pionierská vedúca. Bola jednou zo zakladateliek organizácie pre mládež a mládeži, deťom sa venovala po celý svoj život. Neskôr pôsobila ako pani vychovávateľka v školskom klube detí. Vychovala naozaj enormne veľa mladých ľudí, veľa detí, a ja vám poviem, že aj ja som jednou z nich, ktorú učila. Naše poďakovanie jej patrí za prínos a rozvoj v oblasti školstva. Pôsobila aj v rôznych organizáciách a dlhé roky pôsobila v zbore pre občianske záležitosti. Ďakujeme veľmi pekne a poprosíme ju, aby si prišla prevziať cenu na pódium. Samozrejme s vašim potleskom. Ďakujeme veľmi pekne, prajeme všetko dobré, pevné zdravie a nech sa darí na zaslúženom dôchodku.
Naše druhé poďakovanie patrí taktiež rodákovi z našej obce, ktorý v Tovarnom prežil svoje detstvo, mladosť a v obci ostal žiť, aj keď sa oženil so svojou pani manželkou Aničkou. Pán Štefan Duda bol dlhoročným poslancom obecného zastupiteľstva, vtedy ešte miestneho národného výboru. Pôsobil aj v dozornom výbore Jednoty. Aj po skončení vo funkcii poslanca bol vždy ochotný a obetavý pomôcť našej obci. Či už to bola oprava verejného osvetlenia v obci, osvetlenie kostola, nová elektroinštalácia v kuchyni obecného úradu. Pán Štefan nám pomoc nikdy neodmietol. Veď ešte aj dnes, pokiaľ mu to jeho zdravotný stav dovolí, zúčastňuje sa aktívne akcií poriadaných našou miestnou organizáciou Jednoty dôchodcov Slovenska. Pána Štefana chceme oceniť za prácu poslanca a za aktívnu pomoc a obetavú prácu v prospech našej obce. Pán Štefan sa ospravedlnil, takže neviem, či je tu nejaký jeho zástupca, aby túto cenu prevzal. Ak nie, tak mu túto cenu potom radi odovzdáme. Neviem, či je tu jeho syn Slavo. Nie je, takže pozdravujeme ho a pôjdeme potom za ním osobne mu cenu odovzdať. Tretím našim oceneným je opäť rodený Tovarňan, ktorý v minulom roku oslávil krásne 85. narodeniny a ktorý taktiež prežil celý svoj život vo svojej rodnej obci. Tu prežil svoje detstvo i mladosť. Zažil ako 6-ročný hrôzy druhej svetovej vojny a pomerne skoro na sviatok Mikuláša, to mi spomínal, mu zomrel otec a tak sa spolu s mamou a 4 súrodencami borili s ťažkosťami a prekážkami života sami. Taktiež tu v obci našiel aj svoju spriaznenú dušu, pani manželku Máriu Bohaničovú. O kom je reč? Je to náš pán poštár Miško Konečný. Dovolím si povedať, že počas svojho zamestnania pán Michal vykonával ako prvé zamestnanie, bol inkasantom, vyberal inkaso nielen v našej obci, v okrese Vranov, ale v celom Michalovskom okrese spoznal také množstvo ľudí, ktoré možno my nespoznáme počas svojej práce za celý život. Neskôr bol vedúcim pošty a poštovým doručovateľom. V čase svojej mladosti, keď sa vrátil z vojenčiny, pôsobil v Tovarnianskom ochotníckom divadle. Prečo sme ocenili pána Michala? Pán Michal je chodiacou studnicou spomienok. Snáď aj vďaka tomu, že jeho krstná mama Anna Riaby pracovala v kaštieli v Tovarnom, on počúval všetky tie príbehy a s radosťou, veľkou ochotou a láskou nám ich sprostredkoval. Sme nesmierne radi, že aj jeho spomienky, príbehy a rozprávania prispeli k natočeniu dokumentu o našej obci, ale aj k napísaniu knihy o Tovarnom. A taká rarita o Ujovi Konečnom. On bol vždy ten, ktorý prvý vykopal zemiaky. Lebo keď Miško poštár už vykopal, hovorilo sa, tam môžeme už aj my všetké. Ľudský hodnotný človek, ktorý celý život prežil v službe. Naše poďakovanie mu patrí za prínos a rozvoj spoločenského diania a šírenia kultúrneho dedičstva v našej obci. Keďže pán Michal, chápem, že je naozaj veľmi teplo, nemohol prísť osobne, tak by som poprosila niekoho z rodiny, aby mu prišiel toto ocenenie prevziať a
aby ho prostredníctvom nás všetkých pozdravil. Taktiež sa za ním zastavíme. Prichádza jeho vnúčka a pravnúčka, obidve Danielky, takže pozdravujeme detka aj pradetka, prajeme mu všetko dobré a verím, že tieto spomienky a ďalšie spomienky si budeme môcť ešte ďalej zapisovať. Takže pozdravujeme, prajeme mu všetko dobré. Viete, je to veľmi ťažké vyberať ľudí, lebo každý, kto cíti takú spolupatričnosť, sa snaží čo si robiť v prospech obce, v prospech ľudí. Teraz sme vybrali týchto, možno aj vďaka vám, vďaka vašim pripomienkam, nápadom, a ja vás k tomu vyzývam. Budeme môcť budúci rok, keď budeme sláviť 810. výročie založenia našej obce, oceniť ďalších iných. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a o chvíľku pokračujeme ďalej. Pani starostka vás nepozvala na guláš, ale ja si myslím, že toto všetko ste už vedeli dopredu, čiže tí, ktorí ste ešte neochutnali vynikajúci gulášik, tak si môžete aj teraz ísť zobrať, pretože vidíte, že je tu taká malá technická prestávka, pokým sa pripraví ďalšia kapela Elizabeth. Dobrý deň, dámy a páni. Ďakujeme veľmi pekne za privítanie, za to, že tu dneska s vami môžeme byť a že s vami môžeme dneska oslavovať Deň tovarňanov. Takže veľmi pekne ďakujeme za pozvanie, veľmi sme sa na vás tešili. A čo, asi aj začneme hneď, však? Začneme. Že ho veľmi rada
pekne. My sme sa totiž na vás veľmi, veľmi tešili. Romanka je tu doma, takže ona duplom, ale my sme sa na vás naozaj tiež veľmi tešili, lebo tak je tu príjemne, my tu toľko ľudí poznáme, toľko je tu známych tvári, sa tešíme, že ste všetci dorazili medzi nás, aj naši známi, aj naši menej známi a verím, že tu vytvoríme nejakú príjemnú atmosféru, že si dnešný deň spoločne užijeme a že sa nám tu bude páčiť spoločne a že budeme mať veľa, veľa krásnych zážitkov z dnešného dňa. Ale ty si sa hlavne tešila na guľaš. Lebo si dnes nič nevarila a to si už od včera spomínala. Na guľaš som sa tešila, to je pravda. Tak nehovorím, nešalím. Ale ja som sa tešila aj na pivo a teraz som znepokojená, keď som počula, že jej došlo. Ale to bola len finta. No nič, uvidíme potom, keď dospievame. Možno za odmenu dostaneme. Pán Mižak sa o nás postará. Hej, on ešte má, on má.
skočím do vody, ak ty neprídeš večer za mnou. Prichádza tma, voláť a tam, kde spíš. Neplač, môj milý, za mnou, len rýchlo ku mne príď. Padajú slzy do vody, aj rieky naplníš. Tak dnes buď viac, môj milý, srdce ťa zabolí. Ponorím telo do vody, tá rany zahojí. Ďakujeme. Pieseň Krčmárka. Dobrý večer vám, pani Krčmárka, či tu nebola moja frajerka? Bola, pri dverách stála, nešla tancovať, lebo sa bála. Porúbal by som ostrou sekerkou, kto by tancoval s mojou frajerkou, hej, Není slobodno sekerou rúbať, kto je na tanci, ten má tancovať. O Maňo, Maňo, joj, o Maňo, joj. O Maňo, joj, o Maňo, joj. Aha, smačuka čajori. A továrne? O Maňo. A pila deso z mojori. A vy? O Maňo. A pija zlata mirí čaj. Dala mange palate, chuda vlaje marante, chuda vlaja valesta, rokyca. Kto pozná refrén, poďte s nami, ideme. O Maňo, joj, o Maňo, joj. Prvý raz spieva krása. O Maňo, joj, o Maňo, joj.
Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Vítame naše tanečničky na tanečnom parkete. Vítajte, dievčatá.
Ďakujeme veľmi pekne. Máme tu... Sa v tento moment vám veľmi radi predstavili, aby sme sa poznali aj tak možno osobnejšie trošku. Tak ak dovolíte, začnem hneď pri mojej pravici. Vaša domáca, naša krásna Romanka Mati! Najšarmantnejší kontrabasista v hre a rocker, tajný rocker Maroš Sobota! My v kapele maskujeme viacerých rockerov a jedným z nich je aj Boris Marcinov! No, a ešte nám tu niekto chýba a počkáme si na ňo, kým sa vráti. Počkáme si. A čo, už beží, či čo robí? No čo teraz, budeme vás predstavovať? Ideme si vás popredstavovať? No, máme ešte šoféra. Ten je tu tiež? Kde je? Tu je. Máme tu šoféra nášho. Tu je Martin Hrabčák. Máme tu aj nášho zvukára, nášho zlatého Janka Kertisa. My máme totiž aj kameramanku, keby ste chceli vedieť. A naša kameramanka je Ivka Sobotová. A mňa si už predstavila? Ty? Teba som skoro načisto zabudla. Si zabudla na mňa?
Všetkých nezabudla. dokola predstavuješ a na mňa zabudne. Joj, lebo nezabudla som, ale my máme srdíčko kapely a to je veľmi dôležité a nie každý má také srdíčko, ako máme. My máme veľké, veľké, krásne, zlaté srdíčko a tým je Peter Novák. No, zakladateľkou kapely takým našim srdiečkom zakázala mi povedať, že je takou našou drezúrou, pretože tu nás buzeruje pre niečo, ale toto nehovorím, toto som nepovedal. Lebo to Je to nie naša pravda. milá, obľúbená Elizabeth Betka Madejová. Ďakujeme vám veľmi pekne. No a teraz sa poznáme oveľa lepšie však. Už nás budete poznať po mene, aj celý náš zakulisný tím. Tak si dáme spolu Pink Floydov, dobre? Ideme. 3, 2, 3, We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher left them kids alone. Hey, teacher, leave them kids alone. All in all, it's just another break in the wall. All in all, it's just another break in the wall. Ďakujeme veľmi pekne. Za górami, za lasami, za dolinami. Povili się dwa gorale z cupagami. Ej, górale, nie widzę się. Ma góralka dwa wielkoćki podzielić się. Za górami, za lasami, za dolinami. Hej, pobili się dwa gorale z upagami. Ej, górale, nie widzę się. Ma góralka, dwa wielkoćki podzielić się. Ej, górale, nie widzę się. Ma góralka, dwa wielkoćki podzielić się. Za górami, za lasami, za dolinami. Pobili się dwa gorale z upagami. Ej, górale, nie widzę się. Ma góralka, twoje oczy podzielić się. Ej, górale, nie widzę się. Ma góralka, twoje oczy podzielić się. Za górami, za lasami, za dolinami. Pobili się dwa gorale z upagami.
večer. Ďakujeme veľmi pekne. Vidím tu už. Raz, dva, tri, štyri. Kročkom, koniu kročkom, a mila potočkom. Ej, krajom, koniu krajom, a mila podbiehajom. Ej, kročkom, koniu kročkom, a mila potočkom. Ej, a v tú strunu zviažeme, a my našu fajnú divku do vás nepošleme. A my našu fajnú divku do vás nepošleme. Vesília, na vesíliu ľude, doprovoďme molohďatá a rodinu buďme. Doprovoďme molohďatá a rodinu buďme. Lamalište uhľarovi rábne, teraz chodí plače po záhrade. Hľadal boli ručky i dva dní, nakoniec ich cigáni ukradli. Hľadal boli ručky i dva dní, nakoniec ich cigáni ukradli. Ukradli ich na svoju husličku, zdravili z nich na vasu kohlíčky, zo železa nožky na címbáne, teraz fajce, jakže im tam hraje. Zo železa nožky na címbáne, teraz fajce, jakže im tam hraje. Zatancujem ja v tebe vešero, hraj ty cigán, vyšenie šedelo. Hraj ty cigán na túte strunočky, najneže tam mladúčke cínočky. Hraj ty cigán na túte strunočky, najneže tam mladúčke cínočky. Zamališe uhľarovi hrábe, teraz chodí lače po záhrade. Jedal boli dva ročky i dva dni, nakoniec ich cigáni ukradli. Hľadal boli dva ročky i dva dni, nakoniec ich cigáni ukradli. Ďakujeme. Navoňaná, holená, okúpaná, vyfinčená, neviditeľná žena. Upravená, nadržaná, milujúca, nalíčená, neviditeľná žena. Vystrihnutá, rozpustená, vyzlečená, namastená, neviditeľná žena. Pripravená, rozkročená, prehnutá, obrátená, neviditeľná žena. Zrazu si ma zbadá, keď bola čo si hľadal. A ty si tam nechci, vraj schovávam ti veci. Jaj, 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 jaj. Jaj, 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 jaj. Tancujúca, vyleštená, čakajúca, pritúlená, neviditeľná žena. Iba teba, nikdy seba, hluchá, slepá, keď je treba, neviditeľná žena. Tekučka, obalená, na klepanie, pripravená, vychudnutá, obťahnutá, aká je tá láska krutá, neviditeľná žena.
Upratala, navarila, večeru si pripravila, neviditeľná žena. Oprala aj vyžehlila, aj psíka ti vyvenčila, neviditeľná žena. Vysávala, vychovala, tvoje deti nakrmila, neviditeľná žena. Na všetko sa vykašľala, odišla, neozvala, snáď niekto uvidí ma. Zrazu si ma hľadal, keď doma si ma čakal. Daj si pekne deci a zdaj si svoje veci. Opa! Jaj, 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 jaj. Jaj, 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 jaj. Jaj, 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 jaj. Jaj, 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 jaj. Chceme sa vám veľmi, veľmi pekne poďakovať za vašu pozornosť, za vašu priazeň, že ste tu s nami dneska boli. My sa pomaly lúčime našou obľúbenou piesňou Mala som ja rukávce. Verím, že prežijete ešte príjemný zvyšok dňa, príjemný zvyšok leta. Želáme vám veľa, veľa zdravia a verím, že sa vidíme niekedy opäť na budúce. Ďakujeme ešte raz krásne za atmosféru, ktorú ste nám vytvorili a prajeme všetko, všetko dobré. Lúči sa s vami kapela Elizabeth. Dala som mi cigance, cigance. A ty čierna cigánka, pričaruj mi šuhajka. A ty čierna cigánka, pričaruj mi šuhajka. A hraj! Ty mi musíš ničo dať, 4 groše
mene vás všetkých a poprosiť vás ešte o jeden veľký potlesk za túto perfektnú atmosféru, lebo vidím, že už v nás všetkých, nepoviem, že vo vás, ale v nás všetkých, lebo vrátane mňa rozihrali všetky žilky. A toto je už vlastne pripravená pôda na to, že po tejto kapele nastupuje ďalšia, volá sa hudobná skupina Aplaus, je z Hencoviec, všetko sa to krúti okolo pána Milana Škripu, spieva jeho dcéra Agátka a hrať mu pomáha Tomáš Valčo. Takže potom už nasleduje priestor, kedy už sa naozaj nemusíte hanbiť, že to trošku s vami natriasa. Môžete si kľudne zatancovať, je tu na to teraz naozaj čas a priestor. Zatancujte si, pokým sa zotmie, nie preto, že by ste nevideli potom tancovať, možno, že potom príde dajaký lepák, ale potom príde film Kavej, ktorý je teraz hitom všade, na všetkých slávnostiach. Takže určite ešte dnešný večer završíte perfektnou bodkou, s humorom a s dobrou náladou a určite s takým dobrým pocitom, že ste sa dnes rozhodli tu byť a že ste stretli ľudí, ktorých možno nestretnete bežne uprostred týždňa. Takže ja vám ešte v dnešný večer želám naozaj takú pohodu, pokoj, radosť, veselosť. Užite si to, tovarňanci. Ďakujem. A teraz bude ten prištípok. Marička Čičeri. Tak sa nám pomôžete trošku, že dup, plesk, dup, plesk, dup, plesk. No, ale poďte všetci sa pripojiť, poďte, posledná pieseň. Ideme. Super. Oj, Marička Čičeri, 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 rozčešte mi kučeri, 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 rozčešte mi kučeri, kučeri, kučeri. Oj, Marička Čičeri, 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 rozčešte mi kučeri, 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 rozčešte mi kučeri, kučeri, kučeri. A ja bym to česala, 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 jakby mamka neznala, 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 jakby mamka neznala, neznala, neznala. Mamka bude divity, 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 ja sia budu hańbity, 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 ja sia budu hańbity, hańbity, hańbity. Oj, Marička, lubię ťa, lubię ťa, lubię ťa, zariž meni kohuťa, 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 zariž meni kohuťa, kohuťa, kohuťa. Oj, Marička, Čičeri, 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 rozčeši mi kučeri, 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 rozčeši